Video nie je vhodné pre divákov mladších ako 18 rokov. My sme trénovaní profesionáli a všetko, čo je robené v tomto videu, je čisto komické. Ďakujem za pochopenie. Dobre. Prišla tá chvíľa, na ktorú sme sa všetci veľmi tešili a obávali, ale každý z nás to má rád. Hej, aj keď môj prvý zážitok bol traumatický, ale už som sa s tým trocha vyrovnal. No, ukáž náš hlavný program. Náš hlavný program. Toto je naše dnešné menu, ktoré tu máme. A čím by sme začali? Ja som začal určite Kila Energy Drink. Ináč pre info, všetky naše kily majú, že 13,2. Točíme to vonku, je tu zima a prší. Áno. A naše velíčko má 17, ale toto sme mali robiť 2, ale to sme sa dali len tak. Ja si to veľa asi dať nebudem. Ale Asi ani ja, ale určite vyskúšame. To veľo proste, to je len peppermint, to je proste klasika, akože to len vyštipe, jak žuvačka. Hej. Ja som začal teda tým energetiakom, na ktorý som najviac zvedavý zároveň. Dobre, poď. Tak ja neviem úplne, jak presne sa to otvára. To by si mal tam dať. Takto. Tak. Sme to otvorili. Alebo ani ne, do psej matere. Mne to trvalo tiež celkom dlho. Jo, Vidíš, že rybičku som mal zobrať. On veria, či to robím do správnej strany vôbec. Ne, to by sa malo dať vypuknúť. Ježiš, my sme tak neskúsení chlapci, počúvaj ma. A to je dobre. Ježiš, my ideme niečo točiť, keď to ani otvoriť nevieme porád. Ja to nechcem vysypať, kámo. Ukáž, daj to. Do piče, teraz budem za kokota v tom videu. Ježiš, nevysyp to, ty kokot. Tak to veľo sa môže otvárať inak. Skús to odšrobovať, to sa musí dať šrobovať. Počkaj, túto, takto. Pomôžte nám, sme závisláci. No. Ja už mám nejaké skúsenosti. Áno, máš. Ty kokot, hovorím, to je kartón. Jak to voní? No o mnoho lepšie ako hocičo predtým, čo som mal. To voní nejaký Tiger semeníkový. Je ich tam samozrejme 20, klasika. Dobre. To je sakel jeden. Na zdravie. Na zdravíčko. Wow, nič necítim zatiaľ. To príde. Vôňu by som začal hodnotil Najlepšie. dosť pozitívne, akože 8,5 až 9 z 10. Určite. Ja mám už vyžívanú toto ďasno. Chuť tam je zatiaľ nejaká, také tie mentolové sú určite silnejšie zatiaľ. Je na to troška chýpať. Ako je tu sa asi dá hodnotiť iba vôňa, tu až taká nejaká extrémna chuť není ani. Už to začína štípať práve teraz iba. Zatiaľ v hlave nič Ale necítim. chuť, čo ja viem. Zatiaľ v hlave nič necítim ani. Chuť by som povedal, Kámo, že... tak rozjebané, ona je ďasná. Akože, A mám ich v zubárke, budú si ono to vôbec skoro neštípe ani. Akože určite to štípe fakt dosť Ako je- málo. Aj to veľo štípalo o mnoho viac ako toto. A to je ešte slabé oproti napríklad Pablu. To Pablo štípe fakt neuveriteľne. No hej, to Pablo je Tam akože... ja nič nesím v hlave. A okej, začalo mi trpnúť jasno, a keď si dáte anestéziu. Ako je toto trpnutie mám pri Pable do 30 sekúnd. Ja som známy tým, že mňa to nehituje. Ale reálne, možno je to tým, že som proste tučný kokot, ale... Kámo, ja zatiaľ fakt nič necítim. Ani ja. Pokiaľ nebudem mať asi 50 mg, tak fakt akože nebudem cítiť nič. Je to dosť možné ináč. Ja fakt, ja neviem, proste mňa to akože necítim. Táto pičovina, akože nemá ten vrchný kokot, asi má len toto. Dobre, kokot. Zaviazané. Akože, sorry, ja toto zatiaľ tu robím niečo, lebo nič moc necítim. No nemá to vrchný prečinok, takže novinka, kily nemajú ten vrchný prečinok ako Velo. Takže to Velo má... Počkej, tam by som mal mať. Toto Velo má ten vrchný prečinok, ktorý je mega dobrý a užitočný, toto kila nemá. Hej, toto stojí, to Velo stojí o 10 centov viac jak kila. A za 10 centov dostaneš, že ten asi ten vrchný prečinok. A to sa šrobuje, či popuje? To sa len popuje. Ne, nič necítim. Nič nesím. A trocha ma hitla hlava práve, ale nič kam. Ani chuť necítim. Aj tá anestézia úplne, že nič necítim. Čo to má byť? Energy drink. A voní dobre, jebe. ale... Ja som si myslel, že to je mango. Energiu mi to nedala, že vôbec. Nečakajme, keď to je asi žvák, haha, vtipné. Poďme, prečítam si, čo to obsahuje. 20 kusov, obsah nikotínu 13,2 mg, jasné. My si povedali, ok, začínam cítiť trocha light head, ale... A trocha už mi začína toto. Hituje to fakt pomaly, dáško. To veľa hitlo rýchlejšie, ale to je silnejšie samozrejme. Kokos. Dobre. Chceš si odložiť aj to moje? Ne, to si odlož ty do veľa a ja si to budem odkladať na toto. Dobre.
Ja si to budem odkladať na tú kilu zatiaľ, na vrch. Aj si to vyťahnuť, aby sme stihli aj ostatné, ja som si to vyťahol. Ja neviem, ja proste, tá chuť, akože... Mám pocit, že akože cítim niečo v hlave trocha, Ja vôbec, ale že fuj do piče. mám pocit, že keď si dám ďalšie hneď teraz, tak ma to hitne možno. Poďme To pokračovať určite. mangom. Mango Zatiaľ budeme to otvor. pokračovať. Dobre, ideme otvoriť mango. To je peak experience. Kokos, máme dve kamery, akí sme bohatí Kokos, youtuberi. vidíš, my sme normálne profesionálni youtuberkovia. Profesor análny. Ja som análny profesor, čo? Ale som asi zabil. No poď, vypopni to pekne. No, jemu to ide normálne aspoň. Ukáž tú vôňu mangovú. počkaj. To, prečo to chutí jak jahody? Teda voní. Na konci. Jahody cítim na konci, ale Na konci jahody cítiť. neviem, čo by som to prirovnal, ale niečo mi to strašne pripomína. No zo začiatku hnusná vôňa, v strede sladké a ku koncu tá vôňa pripomína strašne jahody. Dobre, tak zatiaľ vôňu som hodnotil tak 5 až 6 z 10. Tomuto sme dali 8,5 z 10. To Ja bol by som dal 8. ten energy drink, ale ten voňal fakt mega dobre. Mhm. Ja som si vyťal mango, dobre si aj ty. Dobre, na zdravíčko. Na zdravíčko. Neočakávam, že to bude nejak viac štípať, možno kvôli tomu, že tam mám na inej pere by to mohlo viac štípať, ale ináč neočakávam. Môžem si napraviť. To tiebe, moje krásne vlasy. Koko, spleška. Tiebe? Kámo. Okay, tak zatiaľ cítim taký istý kokot ako predtým. A ne, to by malo času. Hej, máš som aj si obus. Nie sme ešte povolení youtuberi, tak samozrejme život. OK, ale štípa to trocha viac, ale to je asi kvôli tomu, že to mám na inej pere, by som povedal. Na to už neštípe až tak, na to štípe menej. Okay, No keď sa s tým hráš do piče, tak jasné. Že no, Jo, to bude tým, že to mám na inej strane. Cítim to o dosť viac, že to tam štípe. ne, mne to strašne úplne nejde, akože vzadu mi to príde strašne jak jahoda, ja tam absolútne necítim mango. Ja nechápem, čo je, aj na čo sú tie príchute, lebo to chutí takisto. Najlepšie budú podľa mňa, kamo, bolí ma jasno trocha z toho, ale to je fakt tým, že to mám na toto inej strane. Je možné. Cítim trocha anestéziu. Cítim anestéziu dosť teraz. Ja neviem, kámo, normálne. Ale zatiaľ v hlave nič necítim reálne. Ale vôňa fakt tých 6 z 10, až 5,5 z 10, lebo toto fakt smrdilo. Ten energetiak voňal dobre. Čo ti ja viem, také. Cítim dosť anestéziu, ale nič hrozné. Je mi skôr zima. To nie je na tej kamere vidno. Ako kokoti tu vezmeme do kamery. No hoher. Rozbalujeme oheň, ty kokot. To je aký je zarosený ten autobus, čo tam jebu všetci. On to vyzerá na tom videu, že som vypnutý, ale ja iba rozmýšľam, že či niečo cítim okrem Ty toho. si vypnutý celý diel. A ja rád by som sa vypol nervkou, samozrejme. Samozrejme, že nervkou. Jasné. Vodnými pištolkami. Vodnou pištolkou by som si strekol do hlavy. Neviem, to je trocha uchylné, nevadí. Maličko. Ja, Ako je to jasno cítim viac, ale hlava mi to, že skoro nič nerobí reálne. Ja neviem, mne to strašne, absolútne mi to mango nepripomína, skôr reálne tú jahodu. Keď ten energetiak mi tam, aj ináč takú pachuť v hube, že ten energetiak tam fakt trocha bol. Akože ne, že proste jak energia, ale proste niečo, ale to je také fakt, že pro nič až. Nejaký neviem. Ako je čakal som, že tu budem rozjebaný, no vypnutý ako kot. Dáme si všetky 4. Kámo, ne, ja si dám možno, že 2 vyžuté naraz. Som urobil včera, keď som hral. Kokot. Dobre, asi si dáme von a pojeme na ďalší. Dobre, ďalšie sklamanie. Hej, to mango je trocha cítiť, ale proste fakt ne. Ja tam cítim jahodu proste. Ako je skôr naperel, väčšinou keď dáš nejaký peppermintový alebo nejaký mentolový, tak cítiš proste v papuli, aké by si kokot 15 žuvaček si dal, ale Ja cítim jahodu to je nejaký proste nejaký zašlý cukrík. Dobre, máme tu kolu. Všetko je to kila proste, čiže tak. A to jedno velo tu máme, to som si ja kúpil včera ešte, tieto 3 sa boli kupovať dneska. Tu máme teda kilu kola. Som zvedavý, ako to bude voňať aspoň teda. To je autista úplný. Ale počkaj, Dano, počkaj. Čo? Ten má? Tiebla hlava. Jak si to urobil? To má každý cigánska hlava. A kde? Prísam mu, že tu nič není. A ne, tak prečo toto má? Jebe. Zaujímavé. Tak tento budeš nosiť zo sebou. Áno, prosím, daj mi ten. Alebo si iba vymeníme žuváky z jedného do druhého. Tak tebe. Keď tá kola bude dobrá, tak ti to nedám. Okej, iba ten vrchnák by si mu mohol dať. Koko. Ja to nadšem, ak autista sa nesústredí vôbec. No, vidíš.
Ono to strašne voní jak cukriky. Tie To voní kolové. dobre. Dobre, 10 z 10. Prísahám Bohu, že to voní lepšie ako ten energetiak ešte. 10 z 10. Na 100% to voní lepšie. To nome jak cukriky. Ja to neviem otvoriť, prísahám Bohu. Ty nie si správny feťák. No pomeď cvič troška. Kokos, ale Začni cvič, daj to sem. Ja nemám grip. Vôbec. Musíš viac No, honiť. otvor to. Musíš viac honiť. Kámo, to voní fakt dobre. Kámo, hej, 10-10. Kola voní dobre. No. Na 100% to voní lepšie, kámo. Jo, toto voní jak taký prešlý Tiger a toto voní fakt dobre. Ešte toto je do piče? Jo. Tie tvoje DNA. A to je to mango fakt smrdilo hnusno. Kokotka pojebaného. No, dobre, už to je kreknuté. Ono to strašne sladko voní. Fakt, Fuj, ne, to smrdí až. mne to voní strašne Kámo, sladko. tá kola voní dobre, prísahám. Dobre, poďme musím. Dáme količku. Na zdravie. Na zdravíčko. Mám si ho... Mečovanie na začiatok. Dobre, kolu si berem. No tak. Dobre, nechám ti. Díky. Keď tebe to mango nechutí? Ne, je vôbec. Čau, Hej, Alex. natáčame. Ináč, keď si ho vedieť, aký setup tu je rozložený v tom stole. Hej, takto to vyzerá celé proste. Čau, Alexko. Alex. Čo je ty dancer budúci? Kokos, ale jaký vyvoňaný. No ja budem mať moju papulku z tohto. Však to máš iba jeden oný, však to máš kilu iba. Hej, ale to je kola, to máš Kola, mango a to máš energetiak. energetiak. To sú ja... A toto Štípe máš, to trocha viacej. toto máš velo, šestkové, to je najsilnejšie. A nič to nerobí, to je hovno, strašné. Kámo, tá kola voní reálne dobre, ovoňaj tú kolu. Hej, počkaj, to musíš. Kámo, ovoňaj tú kolu. Reálne to voní dobre. To vonia jak cukriky. Akože má tak Tak to vonia 90% žuvakov. Ukáž, daj to sem. To je to velo. Hej. Fuj, to fakt smrdí, hej. Jak ho dokončil. Ja som ešte chorý, kámo. Si debil. Fuj, ty sa bol olizovať s Filipom? Kámo, s Filipom by som bol ešte zdravý, kámo. No, idem za Dobre, druhým. čau, ale... Čaute. Čauko. Pokiaľ tu budete do 8 večer, možno prídem. Alebo do 9. Dobre, čau. Neviem prečo, ale nerobí to nič, ale že proste mám lepší pocit z toho. Hej, lebo si stretol Alexa. To je pravda. Ja neviem, ono to absolútne nijak nechutí. Štípe každá jedna rovnako. Hej, toto má trocha viac, lebo to mám na tej vyžutej strane teraz a mám to proste po sebe. Kola je v pohode. Takže kolu mi dávaš, ďakujem, tak ja si tam dám hen tie dva kokoty. Čo, kto povedal, že ti udávam? Dal si viacej na to, lebo ja som chudobný žebrák, ale... A je to moje video. Hej, vlastne... Raz v živote, keď budem mať revenue, tak ti možno dám 5 centov z toho. Áno, že vlastne v každom videu, čo som bol, mi dáš jedničku. Keď budem mať niekedy love z toho, v budúcnosti, tak ti dám nejaké love z toho. Ja, Alebo keď mi pošleš, že na PayPal prachy, tak ti dám polovicu. ako ma učil môj feťacký kamarát, treba to celé odlepiť porádne. Cigošky nefajčím, lebo z toho smrdím. Iba raz za čas. Iba raz za čas. Ale cítim niečo, ešte ja to mám Toto si dlhšie. odlep ešte. Ja to mám asi energetiak, No však to si nechaj. jo. Takže Koľko to si nechávam ja, ty jebo? vlastne hej, sorry. Mango si nechávam ja, Jo. aj s velom. O, to A je tu tie lepšie. dve si nechaj ty. Tom ver. Rozumiem trošku jak feťak úplný, ale nevadí mi to. Ale tam v tej škole každý feťak, takže vlastne na čo sa tu hráme. Ale ešte niečo trošku cítim v tej hlave, ale možno to nebude. Vzduchoprázdno. No, asi nejak tak. Dobre, grand finále. Fakt. Poď. Ja dám 2. Dobre, dáš si aj velo? Ne, to zabudni. Dobre, grand finále, čiže kolu nechám na Kolu si bytu. tam nechám a dám si tam, neviem ktorý vlastne. Dám si velo Dám si, ja mám toto energetiak. Double upper decky. a double bottom backy. Ja si dám aj to spodku. Ty si kokot. No ináč spodok má byť veľa silnejší. Uvidíme. Koko, teraz mám 2 a štípe to ako je dosť. Teraz, som zvedavý, čo mi to urobí. Kokor, ja sa cítim ako žubárky. Tomu verím ináč. Som zvedavý, či niečo budem že viac cítiť. Verím, že hej. Ale štípe to teraz dosť. No, ako začiatočník v tomto obore. Ako začiatočník som si najbal 4. Ako začiatočník v bankušikovom obore. Lapač snow. Lapač, hej, naša prezývka oficiálne je Lapač Snow pre toto. Čo ti jebe, ja vyzerám. Tak kokoti vyzeráme. Dobre, štípe to, jak kokot. Hej, štípe to dosť, ale ty máš ešte 3 a veľa. Kurva, vidíš? Cítiš niečo? To vyzeráš tak trocha, že ťa niečo hituje. Troška. Ako teraz začal dosť štípať. Mám vlastne energetiak a kolu. Máš vlastne kolu. Keď sa nedokecam cestou domov, tak budem spokojný. No keď ma nenapne v autobuse, tak budem rád. Dobre, ten spodok štípe jak píša. Hej, logicky. Víš niečo? Ty máš kolu, energetiak asi tiež. Ja mám všetko. Mango, Máš 4? hej. Ty máš 4, ty máš všetko, no. Ty by si mal niečo cítiť už konečne. Štípe to dosť, kámo, teraz aj toto máš štípe mega. Tomu ver. Ešte cigočku zapálime.
To chodí dobre, máš mango? Hej. To mi ver. A už to likvidové, není toto penové. Teraz to je dobré, ale neviem prečo to má, teraz to je fakt taký príjemné. Ale viem, Kamu, že, normálne ja dojdem domov a takto a teraz nie. no, ale Koko sa s tým vypráva aj akože artikuluje. Hej, so 4. Kokot, fakt sa cítim, ako keby mi zubárka dala takú tú pičovinu, že ti rozťane papulu, jak piču. Koko, tu je to, hej, jak som to tu naplul. Ty to vlastne ani nevyplúvaš, ty Koko, čo? Ne. Hej. Ja tu takto Ja som ide rakovinu už najskôr. Hej. Takto by mohlo byť miniatúra. Tomu ver. Ale ja nič necítim v hlave, to čo je. To Pablo je fakt lepšie, asi si budem kúpať Pablo. No, akože už niečo cítim, ja cítim také voľné. No hej, lebo ty máš Koko 4. To, ja mám 50 mg nabitých káve. A teraz do toho jebnem 20 mg ešte. Ale to má celá náplň 20. Akože cítim sa, že v pohode, ale ja neviem. Z toho Pabla som úplne takto vypnúť, že ja som mal dneska vlastne Pablo Mini, originál Pablo Mini, ale proste je to Pablo. A fakt to som cítil, ale ne, že zle, že zle som to cítil, ale proste, že vypnutý. No akože, Ja si takto nechám, ja takto poviem do busu asi. ja skúsim ísť takto domov. Policia. Policia. Ale keď je rozprávaš, tak to štípe. Ale samozrejme máme 18, hej. Takže ja mám 19. Áno, máme 18. Ja si budem mať budúci rok 19. Ne, ty budeš mať za pol roka. No áno, za pol roka mám 19 vlastne, áno. Úplný kokotík. Čo už? Ja neviem, to Pablo hituje, neviem či to proste hituje iba fakt pomaly. Keď som mal prvýkrát, Ilu som mal, tak ma to ty kokot jak mal osvietilo. Tak mi to kokot, Koľko za mňa? tak mi to dalo hlavičku a ma jeblo, ale... V pohode inak, takže ja som celkom v pohode. Ako zistíš, že si už na tom zle, že proste ti dva nič nerobia? Kde ti 50 mg nabitých nič nerobí. Ja si asi zajtra dám to Pablo 17-kové a uvidím, čo mi to urobí. Ja mám to velo 17-kové a neviem kam. Dáš mi trocha vodičky, máš ešte? Dúfam, že neprehltnem ten živák. On zostane len keď zaspíš s ním, inak v pohode. No keď sa napiješ na dole kokot, prehltneš to, tak si skončil. Ja, No počkaj. ja keby že niečo Autista. Ty kokot, tak to bolo najťažšie napitie v mojom živote. Teraz som trocha dostal taký závan nikotínu. Hej, lebo som otvoril ústa. Hej, A neviem, ja mám proste nabité 4 ty kokot. Dobre, jeden na to, dávam to naspäť. jo, ja to to nedávaj, no tie dve nedávaj už naspäť, to rovno vyhoď. Ktoré dve, ja neviem ktoré. Jaj, však dole máš veľo, ne? Hore mám velo. Tak tie dolné, Tie dolné nám do piče. tie dolné vyhoď už a ja vyhodím. Velo a kolu si nechám a tie dve dolné vyhodím, ale budem ich mám nabité ešte. To vyhodím potom, keď pôjdem okolo koša. Ja neviem. Ale inak, pohodičke. Dobre, tak nič nám to nespravilo až tak. Ja reálne, že vôbec nič. Sám Bohu, že fakt nič. Iba raz som dostal taký závan a to je všetko. A raz som dostal, alebo dvakrát som dostal takú slabú anestéziu do huby. A to Pablo ti fakt dá takú anestéziu, že Dobre, no tak lúčime sa s tým, že sme pätky. A sme na tom fakt zle, čo sa týka nikotínu. Ja som asi tiež do piče, už nič sa nerobí. Takže my sa lúčime. Dávno tu grca. Tu si to daj do tohto, ne? Kámo, to je už vyžívané všetko. To vyhodím do koša. Na budúce, kámo, si zoberieme nejaké fakt najsilnejšie Pabla a rovne z toho prijeme aj do huby. No ale Pablo štípe jak piča. No ver, Pablo štípe strašne. I to je dobré. Dobre, tak to je všetko.